Vybrané z regálu. August 1962. May Mobley sa narodila v skoré nedeľné ráno v auguste roku 1960. Takéto deti voláme šťastné. Živím sa tým, že sa starám o biele deti, to je moja práca a okrem toho varím a upratujem. Nikdy som však nevidela dieťa, čo by kričalo ako May Mobley Leafoltová. Keď som ju v deň môjho príchodu zbadala, bola celá červená od plaču, lebo mala koliku. Pani Leafoltová vystrašene hľadela na vlastné dieťa. Čo robím zle? Prečo to decko reve a reve? To decko? To bol prvý znak, že tu niečo nehrá. Videla som už veľa žien s popôrodnou depresiou. Najprv som si myslela, že ide o to. Čo sa týka pani Leafoltovej, nie je pravda, že sa furt len mračí. Je strašne chudá. Má také dlhé nohy, až to vyzerá, ako by jej dorastli minulý týždeň. Má 23 rokov, ale je samá ruka, samá noha, ako 14-ročný chlapec. Tvárou pripomína malého čertíka, čo býva nakreslený na škatuľkách od cukríkov so špicatou bradou. Vlastne celé telo má ostré a hranaté, takže nie je div, že to malé nevie utíšiť. Deti majú rady tuk. Rady sa človeku zaboria tvárou pod pazuchu a zaspia. Páčia sa im aj veľké tučné nohy, to viem. To bol úryvok z tejto peknej knihy Farba citov od Catherine Stocketovej a ak chcete počuť viac, tak príďte 18.6. o 16.30 do Krajskej knižnice v Žiline. Nie. To bolo najhoršie, čo si kedy urobila.